Evangelium podľa Lukáša, 9. kapitola Zvolal dvanástich a dal im silu i moc nad všetkými zlými duchmi a liečiť neduhy. Potom ich poslal hlásať Božie kráľovstvo a uzdravovať chorých. A povedal im, na cestu si neberte nič, ani palicu, ani kapsu, ani chlieb, ani peniaze, ani dvoje šiat nemajte. Keď vojdete do niektorého domu, ostante tam a odtiaľ vychádzajte. Ale keby vás niekde neprijali, odíďte z toho mesta a straste si práh snuoch na svedectvo proti ním. Oni šli, chodili po dedinách, všade hlásali evanílium a uzdravovali. Tetrarcha Herodes počul o všetkom, čo sa dialo a bol v rozpakoch, lebo niektorí hovorili, Ján vstal z mŕtvych. Iný, zjavil sa Eliáš. Zasa iný, vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A Herodes vravel, Jána som dal jasťať. Kto teda je ten, čo o ňom počúvam také veci? A chcel ho vidieť. Keď sa apoštoli vrátili, porozprávali mu všetko, čo robili. On ich vzal so sebou a len s nimi odišiel do mesta, ktoré sa volá Betsaida. Keď to zástupy zvedeli, išli za ním. On ich prijal, hovoril im o Božom kráľovstve a uzdravoval tých, čo to potrebovali. Deň sa začal schyrovať. Tu pristúpili dvanásti a povedali mu Rozpusť zástup, nech sa rozídu do okolitých dedín a osád, pohľadať si nocľah a jedlo, lebo tu sme na pustom mieste. On im povedal, vy im dajte jesť. Oni vraveli, nemáme viac ako 5 chlebov a dve ryby, iba že by sme šli a nakúpili jedlo pre celý tento zástup. Bolo tam asi 5000 mužov. Ale on povedal svojim učeníkom, usadte ich v skupinách asi po 50. Urobili to a všetkých usadili. Potom vzal 5 chlebov a dve ryby, pozdvihol oči k nebu, dobrorečil nad nimi, lámal ich a dával svojim učeníkom, aby ich predkladali zástupu. I jedli a všetci sa nasítili. Ba ešte sa nazbíralo 12 košov odrobín, čo po nich zostali. Keď sa raz o samote modlil a boli s ním učeníci, opýtal sa ich, za koho ma pokladajú zástupy. Oni mu odpovedali, za Jána Krstiteľa, iný za Eliáša a iní hovoria, že vstal z mŕtvych jeden z dávnych prorokov. A vy ma za koho pokladáte? Opýtal sa ich. Odpovedal Peter. Za Božieho Mesiáša ale on im dôrazne prikázal, že to nesmú nikomu povedať a dodal. Syn človeka musí mnoho trpieť. Starší, veľkňazi a zákonníci ho zavrhnú, zabijú ho, ale on tretieho dňa vstane z mŕtvych. A všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba, vezme každý deň svoj kríž a nasleduje ma lebo kto by si chcel život zachrániť, stratí ho. Ale kto stratí svoj život pre mňa, zachráni si ho. Veď čo osoží človeku, keby aj celý svet získal a seba samého by stratil alebo poškodil? Lebo kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slova? Za toho sa bude hanbiť syn človeka, keď príde v sláve svojej i otcovej a svetých anielov. Veru hovorím vám: niektorí z tých, čo tu stoja, neokúsia smrť, kým neuvidia Božie kráľovstvo. Asi 8 dní po týchto slovách vzal so sebou Petra, Jána a Jakuba a vystúpil na vrch modliť sa. Ako sa modlil, zmenil sa vzhľad jeho tváre a jeho odev zažiaril belobou. A Rozprávali sa s ním dvaja mužovia. Boli to Mojžiš a Eliáš. Zjavili sa v sláve a hovorili o jeho odchode, ktorý sa mal uskutočniť v Jeruzaleme. Petra a tých, čo boli s ním, premohol spánok. A keď sa prebudili, videli jeho slávu a tých dvoch mužov, čo s ním stáli. Keď od neho odchádzali, povedal Peter Ježišovi: "Učiteľ, Dobre je nám tu. Urobme tri stánky. Jeden tebe, jeden Mojžišovi a jeden Eliášovi. Nevedel, čo hovorí. Kým toto hovoril, utvoril sa oblak a zahalil ich. Keď vstúpili do oblaku, zmocnil sa ich strach. A z oblaku zaznel hlas. Toto je môj vyvolený syn, počúvajte ho. A kým hlas doznel, Ostal Ježiš sám. Oni zmlkli a v tých dňoch nehovorili nikomu o tom, čo videli. Keď na druhý deň zostúpili z vrchu, išiel mu v ústretí veľký zástup. Tu vykríkol akýsi muž zo zástupu: Učiteľ, prosím ťa, pozri sa na môjho syna. Je to moje jediné dieťa. Hľa, zmocňuje sa ho duch, z ničoho nič kričí. Hádžením, až mu ide pena. Ťažko ho opúšťa a týra ho. Prosil som tvojich učeníkov, aby ho vyhnali, ale nemohli. Ježiš povedal: Neveriace a skazené pokolenie, dokedy mám byť ešte s vami a trpieť vás? Priveď sem svojho syna. Ako prichádzal, zlý duch ho zhodil a zmietal ním. Ježiš nečistému duchu pohrozil, chlapca uzdravil a vrátil ho jeho otcovi. A všetci strpli nad veľkou Božou mocou. Keď sa všetci divili všetkému, čo robil, povedal svojim učeníkom. Dobre počúvajte a zapamätajte si, čo vám poviem. Syn človeka bude vydaný do rúk ľudí. Lenže oni nechápali toto slovo, bolo im zahalené, aby mu nerozumeli, ale báli sa ho opýtať na to slovo. Napadla im myšlienka, kto z nich je väčší. Ale Ježiš poznal zmýšľanie ich srdca, vzal dieťa, postavil ho vedľa seba a povedal im, kto príjme toto dieťa v mojom mene, mňa príjima. A kto príjima mňa, príjima toho, ktorý ma poslal lebo kto je medzi vami najmenší, ten je veľký. Vtedy povedal Ján, učiteľ, videli sme koho si, ako v tvojom mene vyháňa zlých duchov. Bránili sme mu to, veď nechodí s nami. Ježiš mu vravel, nebránte mu, lebo kto nie je proti vám, je za vás. Keď sa naplňali dni, v ktoré mal byť vzatý zo sveta, Pevne sa rozhodol ísť do Jeruzalema a poslal pred sebou poslov. Oni sa vydali na cestu a prišli do istej samarijskej dediny, aby mu pripravili nocľah. Ale neprijali ho, lebo mal namierené do Jeruzalema. Keď to videli učeníci Jakub a Ján, povedali: Pane, máme povedať, aby zostúpil oheň z neba a zničil ich. On sa obrátil a pokarhal ich. A odišli do inej dediny. Ako šli po ceste, kto si mu povedal? Pôjdem za tebou všade, kam pôjdeš. Ježiš mu odvetil. Líšky majú svoje skríše a nebeské vtáky hniezda. Ale syn človeka nemá kde hlavu skloniť. Inému vravel. Poď za mnou. On odpovedal. Pane, dovol mi najprv odísť a pochovať si otca. Ale Ježiš mu povedal, nechaj, nech si mŕtvi pochovávajú mŕtvych. Ty choď a zvestuj Božie kráľovstvo. Aj iný hovoril, pane, pôjdem za tebou, ale najprv mi dovol rozlúčiť sa s rodinou. Ježiš mu povedal, kto položí ruku na pluch a obzerá sa späť, nie je súdci pre Božie kráľovstvo.